Už je to zakomentávajú. No to nahráva. Tak dobré ráno. Dobré ráno, priatelia. Raňajky zdravé. Zdravé z KFCčka. Dobré ráno, priatelia. Idete na spolku jehoistov. Zdraví vás Carlos Sanchez nenormálny a Lucita nenormálna Sanchezová. Chodil si pre spolok jehoistov? Spolok jehoistov. Ale nie. Vážna vec. Dneska sme začali natáčať prvé video do nášho blogu. S názvom Ja a ty. Me and you. A ideme do Ikei. My sa rozhodli, že pred robotou ideme do Ikei. Máme si nezdravé raňajky v KFCčku v štýle brazilského futbalu. Dole nebolo čo jesť. Sme chudobní a máme prázdnu chladničku. Ale je nám dobrá. Dobrá. Vonku sichravo, ale ideme na to. Takže o čom náš blog bude? Náš blog bude o všetkom. O hrách, to je prvom rade o hrách. V tvojom prípade. PlayStation jedno s druhým. O živote, žijeme v Londýne, takže každý víkend budeme na čo zábavné robiť, pôjdeme na rôzne miesta. 8 miliónov ľudí v Londýne, takže budeme sa na čo tešiť. A každú jednu nedelu sa budeme navzájom challengeovať. Prehráš, do týždňa musíš začať spraviť. A to vždycky ten výherca... Ale ja väčšinou vyhrám, takže ty budeš robiť to, čo ti ja nakážem. Všetko okrem pitia mlieka im môžem dať, takže... A pavúkov. A pavúkov. Takže máme sa na čo tešiť. Tak... Si zabil. Au. Nerob. Vieš na to najlepšie? Že ideme tým istým autobusom, ktorým ideme do roboty. Ale by som chcel v robote vystúpiť. Už mám nutkanie za robotu. Ja berem overtime. 92 to St. Raphael's North. 24. Nevydržíš. Challenge. Dáme challenge. Robili ste niekde 24-ku? Hoďte nám komentár, či ste robili niekde 24-ku, aký je to pocit. Ja som robil raz herne, to celé prespal aj tak. Takže nevieš robiť 24-ku. Viem robiť 24-ku, však som robil. Robil som, ale zaspal som. Zamkol som Heňu a spal som ďalej. Heňu? Zamkol... Heňa, nezamkol som teba. Vtedy som ťa Heňa nepoznal. Robi, vieš o tom niečo, lebo Erik zamkne na Heňu. Zamkol som Heňu. V herni a že som domov. To je také, že ženu pustíte do Ikei. Každý jeden gáž musí vyskúšať. Vítaj doma, Lucinka. Ja by som si tu aj šlofíka dala. Nie, ideme, poď. Poď, ideme. Budem mať 60 rokov a takéto piesne sú. Budem sa lompávať a lúštiť krížok. Dobre ti je? Hej, ale myslím si, že ho zlomím. Koľko stojí? 100 libier. 100 libier. Tak si sa asi dohompálol. Za 100 libier som sa dohompálol. Zapršalo? Máš tu aj kúpeľňu. Nehanbíš sa. Vieš, keď chceš byť inkognito, tak si kúpiš dáždik. Ide ti. Rovno sa mohla aj usprchovať. Prvá vec, čo musíte spraviť v Ikei je jednoznačne toto.
Posteľ kvalitná. Ja som si vyrazil KFCčka, má 10 ľudí. Spokojný? Samozrejme. Vieš, ako sa robí pillow fight? Au, prestaň. Ty vole. Nekýkaj. Bouncy gauč. Daj, bouncy gauč, daj. Dajte si zlý bier. Si poskáčem. Vlasy, vlasy, vlasy. Kde sa táto schovala? Si na balkóne? Ale tu sa nespí. Ešte pol hodinu. Pol hodinu ešte. Pol hodinu. Pol hodinu. Poď, 10 minút. Svieži ako ryba. Zaspal by som normálne. A mám pocit, že Erik nestihol. A je to tu. Prišlo to na teba? Dobre? Zatlač, zabojuj. Daj do toho všetko. Nemám ťa vyrušovať? Dobre. Štuka. Štuka. Chytila si sumca? Štuka. No tak tvoj oco bude asi pyšný na teba. Oci, to je pre teba. Štuku 30 metrovú. Za 5 libier iba. Venované pre môjho ocina. Venované iba pre teba. Štuka. Takúto presne lampu som videl. Zoberš plastové lyžičky. A typek to polepil z plastových lyžičiek urobil lampu. Plastové. Hej, a to stojí 15 libier. Pokradneš v jedálni plastové lyžičky, vidličky, to takto polepíš, že máš takú istotu. Určite IKEA takisto to robí. Musím sa vám značím priznať, máme nový prírastok do rodiny. Kaktuši? 3 mušketierov sme si kúpili. Nie, to je Henka, Erik a Romy. Roman, že je taký zaoblený, tak ja neviem. Ja mu to poviem. Nepovieš. Henka šedivá, no to nesedí. Má vlasy. Má vlasy. Nie, nebol až taký deň, ako sme očakávali v Ikei. Prečo mne sa páčilo? Tak lebo si chalan, tebe je jasné, že sa nepáči v Ikei, ale mne sa páči. Si nepáčilo? Mne sa páči. Neviem, Ikea, no čo? Švédska Ikea, nič viac. Nakúpiš a odídeš. Ja by som nakúpil, keby mám za čo. Najdôležitejší kútik v Tesku pre cudzincov, svetové jedlá. Všetko okrem slovenských jedlá tu je. Poľské. Hlavne poľské výrobky. Indické. A Lucinda. A Carlosino. Lucinda a 3 kaktusy. Čokoláda. Kúpili sme pyrohy poľské. Pirogi. Po polsky musíš gadať. Po polsky musíš gadať. Pirogi polskie si kúpila. Po polsky neznáš ty? Neznám. Po polsky gadaj, dobrze? Dobrze, po polsky musíš gadať, tak? Neznáš po polsky? Čemu? Čemu neznáš po polsky? Pokaż tu pirogi do nas. Pokaż. Pirogi u Jedrysia. Co to jest? Pirogi kupił sobie? Aj tobie. Nehyba sobie. Po polskiej ty nie znasz. Dobrze. No tak. Tak na razie, dobrze? Nara. Dorazili sme domov a sme radi, že sme doma, lebo vyzerá, že bude pršať -10, ale dusno je vonku a ideme asi spať, pretože nás čaká náročná šichta. Dneska sa nám IKEA páčila sa nám IKEA? Páčila sa nám IKEA. Nebola až taká sranda, ako som očakával, ale v nedeľu to napravíme. V nedeľu nás čaká Sunday Fun Day Challenge Day. A výherca
jeden z nás dá tomu druhému počas týždňa úlohu, kde bude musieť niečo veľmi silne trapné spraviť. A v prehratý porazený bude to musieť splniť. Keď nie, tak ho čaká finančná pokuta. 500 eur. 500 eur. 500 eur. Všetko okrem lieka. Takže ideme si zdrievnuť a vidíme sa cez víkend. Tak dobre.